nájde spotrebiteľa, ktorý povie, ale ja už nechcem lacné veci. Ja nepotrebujem meniť vec napríklad 2-3 krát do roka len preto, lebo sa mi pokazila, ale chcem napríklad nejakú vec, ktorá má nejakú životnosť, ktorá je schopná napríklad existovať, ja neviem, 3, 4, 5, možno 10 rokov. Hej? A ak v pohode si za ňu zaplatím napríklad dvojnásobnú cenu oproti tej lacnej veci, ale v konečnom dôsledku som aj tak na tom oveľa výhodnejšie, pretože tá vec mi vydrží ďaleko viac ako len dvojnásobok napríklad životnosti tej lacnej veci. Rozprávame sa momentálne o výrobcoch. A ak sa dostane do tohto systému myslenia a skutočne dokáže vyrábať vysokokvalitné veci, tak potom sa nájde aj spotrebiteľ na európskom trhu, ktorý je schopný, a vrajím ten trh spotrebiteľov vlastne rastie, ktorý je schopný kupovať práve tie